Sľúbili sme návrat k Volvu. Tu je. Vonkajšie línie karosérie V60 trochu pripomínajú aj elegantné kupé. Strecha sa v zadnej časti dosť zvažuje, ale pri pohľade do interiéru je to jasné kombi. Plato, zakrývajúce batožinový priestor, tiež pripomína príslušnosť k špeciálnej edícii. Po sklopení zadných operadiel nedosiahnete ideálnu rovinu, ale veľké predmety preveziete. Pod kapotou namijazdenej verzie sme mali motor, ktorý obohatil výber pohonných jednotiek vo Volvách v lani. Štvorvalec s objemom 1,6 litra s priamym strekovaním benzínu. Motor je označený skratkou GTDI, ktorá zahŕňa výraz Gasoline Turbocharger Direct Injection, čo v podstate znamená, že ide o motor s priamym strekovaním benzínu do valcov a preplňaním turbodúchadlom. Motor je celý z hliníka, takže má malú hmotnosť a vysokú účinnosť. Podstatou novej techniky je zmenená poloha vstrekovacej dízy s väčším počtom otvorov. Na bežné vysvetlenie tovary stačí. Úžitok z nového riešenia je, že motor je úspornejší, optimálne spaľuje zmes v celom rozsahu otáčok a vďaka tomu má dobrú akceleráciu v širokom rozsahu. Vyskúšali sme, je to pravda. Hoci výrobca oficiálne uvádza jeho maximum 110 kW, pocit najmä pri prudkej akcelerácii je rovnaký ako pri jazde s podstatne silnejším agregátom.